videa. Dneska vám ukážem ten najlepší chatovací kód, ktorý je fakt najlepší. Už si síce nepamätám, jak sa dá ako zmazať, ale kto by chcel najlepší chatovací kód vymazať. Umožním vám všelijaké veci a robí sa to pretože aby hra si myslí potom, že ste vytvorili server. A funguje to tuším iba na vašich serveroch. Takže dáme si chat, dáme lomítko, grand alebo grant, už sa nepamätám. Bez medzery. Au. Dobre, je to ten zlý kód, nevadí. Teraz dáme to ešte raz. Granota. Alolo. A teraz vám to napísalo tam hore všetky veci, čo môžete robiť. Ja napríklad použijem hneď prvé čas, lomítko, medzera 6000. Tak. A nezabudnite, že pri chatovaní, ak nedáte lomítko, tak vám to nebude fungovať. Teraz napríklad, keď stlačím K, môžem lietať, viem prechádzať cez bloky, viem ísť rýchlejšie, v inventóri mám všetky veci. No ja mám teraz vypnutú takú vec, ale mal by ste tam mať všetky veci, ako v klasickom creative mode. A podľa mňa je to najlepší trik, lebo ako môžete to použiť, nemusíte si dávať creative mode keď neviete ako poraziť Ender Draka, no a tak musíte dávať creative mode, čo je tiež dobrý trik, ale lepšie je toto podľa mňa, lebo máš úplne všetko, môžete robiť. No, takže ja by som to používal. Ja to aj používam na niektorých videách. Toto je určite najlepšie, lebo potom vám to umožní všetko. Napríklad neviete tuším zomrieť. Teraz to odskúšam. Počkať. No, potrebujem rýchly mod, to je jo. Teraz vypnem lietanie. Aha, dobrá. Tak dá sa to zomrieť. Aj tak, ale je to stále najlepšie. Ak zomriete, tuším, máte stále tie privilégia. Áno, máte. Lebo ste vyrobili server. Ale stále je to dobré, lebo viete lietať. Viete iné veci. A toto je koniec videa. Ja to používam, ale nie je to chodenie cez blokov. No a odporúčam vám to na 100% a není to absolútne moldované. Vlastne není to koniec videa. Není to vôbec moldované a malo by to tuším fungovať v každom Minecrafte. Takže tak, fakt dobre. Ja to veľmi používam. Ja som sa to nenaučil teraz, ale už trošku dávnejšie. Tak čaute a uvidíme sa u nového videa. Čau. A potom do komentáru mi napíšte, urobte mi nejaké mapy, lebo chcem už parkour vlastne, lebo chcem o tom urobiť video. Čau.